Počas posledného marcového víkendu sa v Partizánskom uskutočnil prvý ročník turnaja v ľadovom hokeji na podporu malých klubov, na ktorom sa predstavili chlapci prípravkári. Tohto podujatia organizovaného hokejovým klubom Bulldogs Trenčín sa zúčastnili i mladí hráči Nového Mesta nad Váhom, pre ktorých to bol vôbec prvý hraný turnaj. Tréneri Martin Skovajsa a Matúš Miklo mali zároveň neľahkú úlohu vybrať zo 40-člennej prípravky 25 reprezentantov nášho mesta. Na úvod nastúpili novomešťania proti silnej hokejovej škole a neskoršiemu víťazovi turnaja hráčom HK Trnava, ktorí spoluhrávajú už 4 roky a za sezónu odohrajú viac ako 20 stretnutí. Naši chlapci, ktorí hrali vôbec prvý súťažný zápas, tak Trnavu riadne zaskočili, keď po 2/3 bol stav 2-4. V poslednom dejstve však novomešťanom došli sily a duel prehrali 2-12. V druhom stretnutí proti tímu Hoba Bratislava, z ktorého zábery sledujete, už naši hráči pôsobili s ohratejším dojmom a dvakrát dokonca viedli. Napriek mohutnému hecovaniu trénerov a povzbudzovaniu rodičov sa prekvapenie nakoniec nekonalo a zápas skončil v náš neprospech po výsledku 5-11. V nedeľu nastúpilo Nové Mesto nad Váhom najskôr proti Novým Zámkom. Opäť bolo vidieť, že naši hráči sa zlepšujú od zápasu k zápasu. Stretnutie síce prehrali 1-7, ale chlapcom stúplo sebavedomie pred posledným súbojom s domácou Iskrou Partizánske. Tréneri vyskúšali nové varianty, poprehadzovali formácie, aby si zahrali všetci hráči. Výsledok 1-9 nie je až tak dôležitý ako skutočnosť, že novomešťania zanechali na turnaji dobrý dojem, pretože im nechýbala bojovnosť a nasadenie. Získali si obdiv fanúšikov za to, že dokázali obstojne odohrať takýto turnaj po dvojročnej činnosti a bez zápasovej praxe. Dúfame, že mládežnícky hokej v Novom Meste nad Váhom bude napredovať a že hokejový boom, ktorý sme na Slovensku zažili po minulé roky, bude v budúcnosti pokračovať i vďaka týmto mladým talentom z nášho mesta. Ľubo Trautenberger, televízia Pohoda.